Poviem ti, že sa na tú rekonštrukciu celkom teším. Ten dom má veľký potenciál. Kde som ti to hovorila? Ináč, ako si ten dom predstavuješ zrekonštruovaný? Celé si to predstavuje v takom francúzskom štýle. Mm-hmm. Mm-hmm. Vieš, ako sú tie domy na útesoch vo filmoch? Tymonkala, ako by si tam chcela vyrobiť útes? Ale to ide o ten štýl, chápeš? Celé by to bolo také vzdušné. A všade by boli francúzske okna. Mm-hmm. To by bolo drahé. No, krásne. Dole by bola obrovská kuchyňa a taký ostrovček, kde by sa zmestila celá rodina. Ja by som varila a všetci by sedeli okolo mňa. No myslím, že tam nie je ani jedna miestnosť dostatočne veľká na to, aby sa tam zmestil veľký ostrovček. No to by sa prebúralo, nie? No, to by šlo. Medzi tými prednými miestnosťami nie je nosný múr. A hore by bola kúpeľňa. S takou veľkou presklenou stenou. By som sa kúpala skoro ako v lese. V jednom hoteli to tak majú, to sa mi páči. Ale však to by ťa všetci videli. No ale to by bolo také sklo, že ja by som videla von, ale zvonku by ma nevideli. Aha. Také existuje, nie? Existuje. Ale musím zistiť, kto ho dodáva.